Nová hokejbalová sezóna začala a po zime sa na ihrisku objavilo mnoho trhlín v mantineloch, ktoré treba opraviť. Na práce, ktoré sa na hokejbalovom ihrisku vykonávajú v týchto dňoch, sme sa pýtali predsedu Kysuckej hokejbalovej únie Františka Ujhaziho. Tak vlastne potom, ako mesto Čadca odkúpilo mantinely z hokejového Trinca, tak sme sa rozhodli, že použijeme ich časti na naše staré hokejbalové ihrisko a trochu skultúrnime vlastne toto zariadenie tým, že bola zima, tak tie spodné časti mantinelov doslova opadali, návlhli a tak sme sa rozhodli situáciu riešiť takýmto spôsobom. Celé toto zabezpečuje vlastne mestský podnik služieb a mesto Čadca, takže je to vlastne o dosť lepšie a bude to lepšie, keď to skončí, nakoľko my máme už rozbehnutú súťaž a len to pomôže. Dúfajme, že skvalitnenie ihriska prispieje aj k zvýšeniu hernej úrovne tohto obľúbeného športu, ktorý si získava stále väčšiu popularitu.